Začneme tým, že Azory sú sopečným súostrovím v Atlantiku. Sú jedným z dvoch autonómnych regiónov Portugalska. Známe sú svojou výnimočnou prírodnou krásou a sú skvelou destináciou pre milovníkov turistiky. Bohatý morský ekosystém a kryštálovo čisté vody robia z Azorských ostrovov jeden z najzaujímavejších európskych potápačských cieľov. Azorské ostrovy tvorí 9 ostrovov a každý je úplne iný. Samozrejme, že je tu mnoho menších a malých ostrovčekov ako súčasť Azorov. Naším cieľom bol ostrov São Miguel s ubytovaním v hlavnom meste Ponta Delgada. Pochváliť sa môže predovšetkým barokkou a gotickou architektúrou a krásnymi palácmi. Mesto je bohaté na úzke uličky a útulné reštaurácie. Ponta Delgada je obľúbenou destináciou pre dovolenkárov, ktorí milujú pokoj a pohodu. Navštívili sme predovšetkým fascinujúce botanické záhrady, napríklad José do Canto. Z hlavného mesta vycestujete i na objavovanie fascinujúcich sopiek a kráterov na ostrove. Ostrov má dĺžku asi 50 km a tvoria ho 3 centrálne sopky. Sete Citades a jeho najnavštevovanejšia vyhliadka Miraduro da Boca do Inferno. Druhým je sopka Lagoa da Fogo a treťou je sopka, a teda aj kráter Lagoa das Furnas. Spolu sa tešíme na ďalšie videá o Azoroch.